Čo by si dala za život bez limitov? Predstav si, že všetky prekážky, ktoré ťa doteraz v živote brzdili, by zrazu zmizli. Aký život by si žila? Aké sny by si splnila? Cestovanie do zahraničia, pravidelné cvičenie, dovolenka s rodinou. Možno sa cítiš uviaznutá, ako keby ťa niečo držalo späť. Ale čo keď ti poviem, že všetky tvoje obavy, strachy a limity sú iba programy, ktoré môžeš ľahko a jednoducho zmeniť. Tvoje podvedomie riadi až 95% toho, čo cítiš a robíš. Iba 5% tvojho konania a myslenia ovplyvňuje tzv. Logická vedomá myseľ. Teda svojou vôľou riadiš iba 5% svojho života. Všetko ostatné, emócie, činy, pocity idú práve z podvedomej mysle. V tvojom podvedomí sú uložené staré presvedčenia, spomienky, zranenia, zlozvyky, ktoré ti už dávno nevyhovujú a ktoré ťa zbytočne limitujú. Ale ty napriek tomu podľa nich jednáš, často bez toho, aby si to vôbec uvedomovala, alebo si to uvedomíš príliš neskoro. Vieš o tom, že existuje spôsob, ako tieto limity zmeniť rýchlo a natrvalo? Metóda Psyche je jednoduchý, ale veľmi účinný nástroj, ktorý ti umožní prepísať svoje podvedomé programy z limitujúcich na podporujúce. Namiesto strachu, stresu a obáv získaš slobodu, spokojnosť, šťastie, hojnosť a vnútorný mier. Na Psyche Basic Workshope sa túto jedinečnú a výnimočnú metódu naučíš. Naučíš sa, ako zmeniť svoje limitujúce presvedčenia bezbolestne, jednoducho a rýchlo. Čo by si bola ochotná dať za život v slobode, radosti, láske, hojnosti a spokojnosti? Koľko by si bola ochotná investovať do seba, do života bez limitov? Práve teraz toto všetko máš na dosah. Jediné, čo potrebuješ urobiť, je rezervovať si svoje miesto na Psyche Basic seminári ešte dnes. Za 3 dní sa naučíš, ako prepísať svoje limity a tým získať možnosť zmeniť svoj život k lepšiemu.